Rozbor hráčov, prvá časť, Kiril Romanov. Kde hral Kiril Romanov? Jak vieme, tak Kiril Romanov hral aj v amerických kluboch, ale hral aj na slovenských. V HK Puchov, HK Levica, HKM Rímavská Sobota. V 3. lige, 2. lige. A hral za Žana Hronom, aj Trebišov v 2. lige. Kiril Romanov má najlepšiu sezónu v HK Trebišov. Pozrite si video, čo mi poslal môj kamarát z Trebišova, David. Ďakujem za toto video a teraz vám to video idem ukázať. Čo mi David potvrdil z Trebišova, takže Kiril Romanov je ich jediná šanca, jak nezostúpiť zo Stipos SHL, čo je pravda, lebo teraz sa Trebišov snaží udržať Stipos SHL, aby neodstúpili z našej ligy, kde je Prešov. Takže teraz spravíme Trebišovu, že by nezostúpilo a dúfajme, že TEPS Bratislava vypadne zo Stipos SHL. Ideme ďalej. Posledné zaujímavosti o Kirilu Romanovu. Narodil sa 11. apríla 1997, má 27 rokov, býva v Moskve v Rusku, trénoval prvýkrát mládežnícke družstvo Severnia Zvezda Moskva, pozícia útočník, výška 188 cm, hmotnosť 86 kg a je ľavák. Dobre ľudia, toto všetko bolo o Kirilovi Romanovi. Dúfam, že som takomu urobil radosť a keď sa vám to páči, dajte like, odber, koment a napíšte do komentárov, akého hráča v druhej časti mám povedať, alebo klub, bude ďalšia séria. Ľudia, čaute a napíšte mi ďalšieho hokejistu alebo klub. Čus.